mainstreamové médiá, ako ste opäť skočili na moje omrvinky. Do poslednej. Mainstreamové médiá, ako ste len klesli. Sorošové SME, akí zúfali ste. Tak ako rakovina politického sionizmu na Slovensku legitimizovala do puntíku moju kritiku na nich tým, že ma dali zavrieť do väzby za neslušný názor a teraz márne čakajú, keď budem prosiť o milosť inkvizičného prokurátora, ktorého zamestnáva Žilinka, tak ste vy, zločinecký mainstream, opäť legitimizovali moje tvrdenia o tom, že ste riadení sionizmom, keď ste sa včera pokúsili navodiť dojem, že v Justičnom paláci sa dejú nejaké nelegálne návštevy zlého bombika. Priatelia, Dani Kollár vás víta pri hlasovke číslo 9. Tak ako Sorošov odpad SME, tak aj dodnes Izraelom nainfikované STVR uverejnili včera 37. a dnes 31.7. reportáž, ktorá má snahu zakázať ľuďom ma navštevovať a zastrašiť ich a dokonca skúša zastrašiť aj riaditeľa tohoto ústavu výkonu väzby Justičný palác. Predčasom ma navštívili Zoroslav Kollár a Filip Sulík a mainstream na to patrične zareagoval. Navštívili ma ako civilné osoby a tak ma ako doteraz nevinného človeka môže raz mesačne navštíviť úplne ktokoľvek. SME opäť klame a STVR opäť klame. Chceli by, aby som skončil v kolúznej väzbe, ale ja mám väzbu iba pokračovaciu. Právne úplne presne sa k tomu vyjadril doktor Marek Para, ktorého fantasticky perfektný status nájdete na linku pod týmto videom. Nejaký náhodný advokát, nejaký Igor Rybár, ktorý s môjim prípadom nemá absolútne nič spoločné, sa v reportáži STV zjavil číro len účelovo, nevie nič o mojom spise, nikdy ho nečítal, nikdy ho nevidel. Je to kamarát denníku N a progresívny aktivista. Samotný špecializovaný trestný súd v Pezinku im odpovedal, že nie som v kolúznej väzbe a nie je potrebná, na čo by aj bola, keď v mojom prípade nefiguruje žiadny svedok. Koho by som mal ovplyvňovať? Ale spomeniem meno ešte jedného advokáta. Doktor David Lindner, ktorý ma právne zastupuje. Prečo STVR nekontaktovalo jeho? Prečo sa neinformovať u človeka, ktorý by o mojom prípade úplne najviac? Doktor Lindner sa bije ako lev a vysúkal by STVR všetky odpovede priamo z rukáva. Ústav Justičný palác funguje podľa pravidiel a riaditeľ sa nedopustil úplne ničoho, pretože som len obvinený, nie odsúdený. Nejaké v úvodzovkách zvýšené bezpečnostné opatrenia a podobné taľafatky, ktoré vám mainstream kladie prednosť v podobe fekálií, sú ničím iným, len úbohým pokusom o prekrytie kardinálneho prúseru, ktorý praskol pred 2 dňami, keď premiér Fico informoval, že Veľká Británia si platila slovenských odpadofluencerov pred voľbami v roku 2023 a včera sa madam Veronika Ostrihoňová, europoslankyňa, prosím pekne, za progresívne Slovensko, priznala, že aj ona prijala úplatok od cudzej vlády. Pardon, nie je toto vlastizrada? Tak tam rýchlo dajme bombita, že? Kvetinky. Každý z vás mi môže písať, navštíviť ma, všetko je v úplnom poriadku. Zoroslavovi Kollárovi držím palce so zberom podpisov pre jeho novú politickú stranu. Filipovi Sulíkovi držím palce v jeho tvorbe. Ďalej pozdravujem aj Mareka Šouna, ďalej pozdravujem aj Henryho Tóta, Lukáša Machalov za jeho nekonečné fantastické statusy o izraelskom sionistickom terorizme. Pozdravujem telegramový kanál Blog investigatívnej žurnalistiky a vlastne aj vás všetkých. O mesiac začne politický proces roka s Danim Kollárom, ktorý má na krku obvinenie a obžalobu z jedného jediného zločinu, tým je šírenie extremistického materiálu podľa paragrafu 422b, konkrétne brožúrky Protokoly sionských mudrcov, ktoré si niekoľkí moji známi včera a dnes vypožičali z univerzitnej knižnice v Bratislave a budú o tom natáčať. Protokoly sionských mudrcov sa nenachádzajú na žiadnom extremistickom zozname, pretože žiadny neexistuje. Vy všetci ste do Pezinku pozvaní. Sledujte telegramový kanál Dani Kollár a DK Bleskovky. Opatrujte sa. Idem čistiť hajzla zubnou kevkou a plánovať si ďalšie skvelé návštevy. Ahojte, váš Dani Kollár. Neverte mainstreamu ani slovo, bude vás klamať celý život, pretože je riadený politickým sionizmom a ten chce zničiť celú Európu. Ahojte, ľúbim vás.